Zdravím vás z Dublinu zo zasadnutia Rady prezidentov Business Europe. Stretli sme sa tu s lídrami európskeho biznisu, aby sme nastavili priority pre nadchádzajúce írske predsedníctvo v Rade Európskej únie. Prečo? Pretože Slovensko, podobne ako Írsko, je otvorená exportná ekonomika a každé jedno rozhodnutie, ktoré je prijaté európskymi lídrami v Bruseli, zásadne ovplyvňuje naše firmy a zamestnancov doma. Európa stráca dých a jej konkurencieschopnosť klesá. Čas na prázdne politické frázy vypršal. Slovenské podniky nepotrebujú ďalšiu záťaž z Bruselu ani z Bratislavy. Potrebujeme skutočné prorastové opatrenia. Európskej únii preto predkladáme jasné požiadavky. Legislatívny detox, stopka pre novú byrokraciu a radikálne orezanie existujúcej administratívnej záťaže. Energetický pragmatizmus, dekarbonizácia postavená na ekonomickej realite s garanciou stabilných a cenovo dostupných energií pre priemysel. Silná priemyselná politika, ktorá pritiahne investície a udrží pracovné miesta na našom kontinente. My, zamestnávateľia z európskych krajín, sme zhrnuli svoje požiadavky v spoločnej Dublinskej deklarácii a sme pripravení ich tvrdo presadzovať doma aj v Bruseli. Pridajte sa k nám a sledujte kroky Republikovej únie zamestnávateľov a Business Europe. Bojujeme za konkurencieschopné Slovensko a silnejšiu Európu.